Takže vás zdravím u prvej informačky. A v tejto informačke by som chcel prebrať vážnejšiu vec. Keď sme točili s Alzom, tak to malo dostatočne lajkov, čo ma veľmi vedelo potešiť. Keď Alzo točil sám, malo ti tiež dosť lajkov, takže Alzo to muselo potešiť. A ja, že točí také super videá. Ale automaticky, keď som natočil video ja, tak proste to malo hneďky dislajky. Takže teraz by som sa vás chcel spýtať, čo sa vám nepáči na mojom videu. Neviem, čo vás to uzdopilo. Neviem, nesmiem koho osudovať. Ale proste nikto nemôže mať taký silný počítač, aby točil videá naplno. Všetko najväčšie, hôdza, všetko. Proste nedá sa. Teda mám ešte lagy a sa furt snažím niečo s nimi robiť. Kúpujem nové veci do natáčania, som tam vložil asi 10 eur do toho. No a proste neviem. Takže mi napíšte, čo sa nevidí na mojom videu, lebo Alzové proste obdivujete a moje nie, proste bo dislajky. Takže čaute.